Popoludňajší program sa premiestnil do amfiteátra, kde bola na programe súťažná prehliadka rockových skupín. K 5 senickým formáciám sa pridala i jedna z Rakúska. Každá skupina mala na prípravu i prezentáciu 30 minút a ich výkony hodnotila porota. Predsedom bol bývalý muzikant a publicista Pavol Nemec a členmi František Strempek, hudobný redaktor Slovenského rozhlasu a hudobný skladateľ Peter Hanzeli. Poradové číslo 1 si vyžrebovala skupina SFU, ktorej lídrom je známy Seničan a muzikálový herec a spevák Jano Slezák a výkon celej kapely porota ocenila 2. miestom. Po nej sa senickému publiku predstavila rakúska kapela Cassius Clay. Všetko, čo hráme, sú naše piesne a komponuje ich Karol. Je to tu celkom príjemné, nestretávame sa so slovenským publikom každý deň. Hudobné skupiny, ktoré tu vystupujú, sú fajn. Myslím si, že je to veľmi dôležité, že môžeme vystúpiť aj pred iným publikom, ako je rakúske. So slovenskými kapelami sa nám výborne spolupracuje. Hoci sa Cassius Clay výkonom od ostatných veľmi nelíšili, zo Senice si žiadne ocenenie neodviezli, ale ako povedali, pozvanie radi príjmu i o rok. Publiku to zašumelo, i keď vystúpil na pódium Ľubo Miča so svojou kapelou. Ich výkon porotu nepresvedčil, ale rozhodli sa oceniť gitaristu Paľa Hrnčírika. V prestávke prehliadky sa nesúťažne predstavili Jaro Závodský so Zuzanou Hrubou z kapely Made in Me a bratmi Gálovcami. Punk rocková skupina Zdanie klame mala asi najviac fanúšikov, ktorí to roztočili priamo pod pódium. Mandarinka Darinka v ich podaní sa páčila nielen publiku, ale aj porote, ktorá im udelila 3. miesto. Naviac porota ocenila i bubeničku Veroniku Štefečkovú, ktorá svojím výkonom predčila i mužov. Predposlednou kapelou bola Oáza, ktorá ako jediná nehrala vlastné, ale prevzaté skladby. Sadili na známe vypaľovačky od ABBY a skupiny Roxette a oplatilo sa to najmä speváčke Petre Holičovej, ktorej výkon ocenila porota. Posledné vystúpenie patrilo senickej kapele Aplaus. Ich výkon presvedčil divákov i porotu natoľko, že im udelili 1. miesto. Rozhodovanie bolo veľmi ťažké, pretože kapely boli veľmi vyrovnané. Nakoniec každý má nejaký iný zvuk, každý má nejaký svoj prejav, ale myslím, že sme jednali veľmi seriózne a že sme sa takto, mali sme ešte také šťastie, že sme sa rozhodli porota každý sám, úplne sme mali jasné postupy. Takže sme sa absolútne nehádali. Prečo Aplaus? Aplaus mal najlepší zvuk, troška bolo tom, že mali svojho zvukára, myslím, že tento mu robil veľmi dôležitú vec a chlapci zaujali jednoduchosťou a v jednoduchosti sa skrýva genialita. Čo to pre nás znamená, no neviem, tak neviem. Je to koľko, 5 minút, čo sme sa to dozvedeli, čo sme získali toto a neviem, som z toho dosť šokovaný a teší ma to, veľmi ma to teší. Myslíš, že tá konkurencia bola dobrá? Myslím si, že konkurencia nie, že bola dobrá, tá konkurencia bola veľmi, veľmi silná na to, aby sme sa umiestnili na prvom mieste, ale myslím si, že ako aj tie ostatné kapely, ako povedala aj porota, že proste asi sa ťažko rozhodovali o tom, že kto teda bude 1., 2., 3. a ostatné ocenenia. Sobotňajší program v amfiteátri vyvrcholil vystúpením záhoráckého šermírsko-divadelného spolku Ctibor. Ctiboráci divákov prekvapili novou extrémnou reality show Gladiátori, ktorej víťaz si vybojoval amnestiu.